Trošku ťa potočím pre Peťku. Aha, už ide už pláva. Ešte by si si nezaplaval? Počkaj. No. No choď. No vidíš, ešte som namočila tenisku do keľu. Slečna v Anglicku. Hej. No to poplávaj s myškou. Nechce sa vám. Zaplávaj si to by, no. Toby, nechce si zaplávať, poď, ani veľké kamene tam nie sú. Ja vám dobre. No, fajne.